Vítajte v kuchyni Lidla. Mám pre vás pripravený ďalší skvelý recept. Dnes to bude pečená krkovička s domácím lečom. A začneme s prípravou mesa. Krkovičku si prekrojíme na polovice a previažeme špagátom. V podstate to meso takto stiahneme, jednak aby držalo tvar a aby bolo šťavnatejšie. A to isté urobíme aj s druhým kúskom krkovičky. Tak, meso máme previazané, teraz ho poriadne po všetkých stranách osolíme a okoreníme. Treba to naozaj urobiť dôkladne, keďže ide o väčší kús mesa. A chceme, aby to meso bolo chutné. Na pánvicu pridáme bravčovú masť, počkáme, kým sa nám masť rozpustí a položíme pripravené meso. Meso opekáme po všetkých stranách do zlatohneda. Kým sa nám meso opeká, tak sa nám takisto aj rúra rozohrieva na 200 stupňov, pretože meso si ďalej budeme vkladať do rozohriatej rúry. Medzi tým, kým sa nám meso opeká, tak si pripravíme aj domáce lečo. Na domáce lečo budeme používať trojfarebnú papriku, cibulu, cesnak a cuketu. Všetky druhy zeleniny si nakrájeme na prúžky. Hlavne nezabudáme obracať meso, aby bolo opečené po všetkých stranách. Cibulu si tiež nakrájeme na tenké prúžky. Ďalej cesnak si nakrájeme na tenké plátky. Na lečo si pripravíme pánvicu, ktorú rozohrieme s olivovým olejom. Cuketu si nakrájeme tiež na tenké plátky. Na panvicu dáme najskôr cibulu spolu s cesnakom. Chvíľu opražíme. Tá krkovička je pekne opečená do zlatohneda po všetkých stranách. Teraz si meso preložíme na plech. Pridáme čerstvý rozmarín. Preleme výpekom a meso vložíme do rozhoratej rúry na 200 stupňov piesť. Kým sa nám meso pekne upeče, bude to trvať zhruba hodinku, tak máme čas sa pohenovať výbornému domácemu leču. Cibulu s cesnakom ochutíme solou a černým korením. A len krátko orestujeme do zlatista. Ďalej pridáme papriky. Keď paprika trochu zmekne, pridáme nakrájenú cuketu. Opäť spolu premiešame. A opäť trošku dosolíme a dokoreníme. Tak meso po 15 minútach podlejeme bielým suchým vínom. Potom pravidelne každých 10 minút polievame výpekom, tak aby bolo naozaj chutné a šťavnaté. Teraz k zelenine pridáme lyžicu paradajkového pretlaku, premiešame. Teraz k leču pridáme aj paradajky z konzervy. Poriadne premiešame. Lečo už teraz ochutnáme. Po prípade dochutíme solou a korením, keď je treba. Stíšime plameň a na miernom ohni zhruba pol hodinky dusíme do meka. Zakrieme pokrievkou. Lečo sa nám pekne dusí, pokiaľ treba, tak podlejeme trochou vody, tak aby to nezostalo suché. Tak po hodine by malo byť meso už upečené. Je krásne meké, nádherne vôňa po rozmaríne. Upečenú krkovičku si zakrieme alobalom. Kým nám trochu schladne, tak si pripravíme ešte grilované bruskety. Rozohrieme poriadne grilovacú panvicu, na ktorú pridáme olivový olej.
A bruschetty si budeme připravovat z bělého chleba. Takže chleb si nakrájeme na krajce a pěkně po obi dvou stranách ugrilujeme do chrumkava. Tak a naše lečo je uvarené. Vyzerá naozaj dobré. Já ho ještě na záver ochutnám. Tak na záver si bruschetty potřeme cesnakom. Takisto vypneme a můžeme si začat pomalinky servírovat. Takže upečené meso zbavíme špagatu. Meso si nakrájeme na plátky. A můžeme si začat servírovat. Bruschetty si dáme na dosku. Na každou přidáme teplé lečo. Na vrch přidáme kusky mesa. A na záver ještě posypeme nasekanou vňaťkou a pokvapkáme olivovým olejem. Tak a naša pečená krkovička s domácím lečom servirovaná na bruskete je hotová. Podľa mňa vyzerá to nádherne a chutí to bude ešte lepšie. Dúfam, že si to radi skúsite doma. Prajem vám dobrú chuť.